Začínajú sa správy po slovensky na programe Rádio televízie Stará Pazova. Dnes sa začalo prihlasovanie plnoletých občanov Srbska, ktorí majú záujem o finančnú pomoc vlády v hodnote 100 eur. Na webovú stránku správy pre Trezor idp.trezor.gov.rs sa počas prvých troch hodín prihlásilo 500 000 ľudí. Penzistom a občanom, ktorí prijímajú sociálnu pomoc, sa bude pomoc automaticky vyplácať od piatku. V piatok bude zverejnené aj telefónne číslo, na ktoré bude treba zavolať v prípade prihlasovania prostredníctvom volacieho strediska. Lehota prihlasovania vyprší 5. júna a výplata sa bude konať každých 5 dní. Na tieto účely vláda vyčlenila asi 60 miliárd dinárov. Občania Srbska od dnes môžu podať prihlášky aj v prípade záujmu o využitie poukážok na dovolenku v Srbsku. Na okienkach Pošty Srbska je občanom k dispozícii 400 000 nových poukážok, ktoré možno využiť do 20. novembra. Novinkou je, že právo na ne majú aj študenti a maximálna výška príjmov zamestnancov, vojnových invalidov a civilných invalidov vojen je 70 000 dinárov. Vláda chce na tento spôsob zotaviť domáci turizmus, ktorý je zatiaľ v dôsledku vírusovej epidémie oškodený o asi 300 miliónov eur. Podľa najnovších informácií za posledných 24 hodín evidovali ďalších 52 nakazených osôb. Celkový počet pozitívnych prípadov v Srbsku sa tak zvýšil na 10 295. Úhrne je registrovaných 222 úmrtí. V tejto chvíli je hospitalizovaných 992 pacientov a na teraz sa vyliečilo 3824. Občanom Srbska, ktorí sa vrátia do našej krajiny, neobmedzený pohyb umožní negatívny test na koronavírus nie starší než 72 hodín. V prípade, že ho nemajú, musia byť v domácej dvojtýžňovej samoizolácii. Pre deti do 12 rokov tento príkaz neplatí. Cudzincom je okrem testu s negatívnym výsledkom potrebné aj potvrdenie od komisie, ktorú tvoria predstavitelia štyroch ministerstiev – vnútra, zahraničia, zdravotníctva a dopravy. Vydávať ho budú na konzulátoch alebo veľvyslanectvách Srbska v krajinách, z ktorých prichádzajú. Pre občanov Bosny, Albánska, Čiernej hory a Severného Macedónska by od 1. júna mali byť celkom otvorené hranice. Cieľom tohto rozhodnutia je umožniť prepravu najmä študentom medzi susednými štátmi, ktoré neboli ohniskom koronavírusu. V Srbsku prebieha výstavba 185 kilometrov diaľnic a rekonštrukcia 450 kilometrov ciest. Hodnota práce je asi 2 miliardy eur, povedal riaditeľ podniku Cesty Srbska Zoran Drobňak. Časť diaľnice medzi Vrbasom a Feketičom by mala byť skončená do konca mája, časť medzi Vrbasom a Kúlou do novembra. Na tomto úseku, do ktorého investovali takmer 5 miliónov eur, dnes pobudla aj ministerka dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová. Poukázala na význam investície, keďže cez túto časť Srbska bude tiahnuť spojenie medzi Maďarskom a Rumunskom, umožňujúce rýchlejší rozvoj hospodárstva. Predseda Združenia občanov Cargo Alexander Vučič predstavil 50 nových hybridných vozidiel Toyota Camry. Ich zariadenia do Cargo floty umožnilo zamestnanie 100 ľudí, takže spoločnosť za týždeň poskytla zamestnanie celkovo 250 ľuďom. Do roku 2023 by mali všetky elektrické a hybridné automobily tejto spoločnosti produkovať menšie množstvo výfukových plynov a znížiť spotrebu, povedal Vučič a zároveň ohlásil ďalšie projekty, ktoré umožnia zvýšenie zamestnanosti v Srbsku. Od 8. do 15. mája si pripomíname Týždeň Červeného kríža. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič pri tej príležitosti uvítal delegáciu Červeného kríža. Vyjadril im vďaku za poskytnutú pomoc počas krízy v dôsledku šírenia koronavírusu a prisľúbil, že vláda bude aj naďalej podporovať činnosť a aktivity Červeného kríža. V Starej Pazove dnes po takmer dvoch mesiacoch znovu začala s prácou Národná kuchyňa, presnejšie príprava vareného jedla.
Pred znovu otvorením všetky miestnosti Červeného kríža, kde sa jedlo rozdáva, boli dezinfikované. Zadovážené sú uniformy, ochranné a dezinfekčné prostriedky a užívateľom sa odporúča dodržiavať bezpečnostné opatrenia. Dnes bolo rozdelených 674 obedov. Pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie, predpisy, správu a národnostné menšiny, národnostné spoločenstva zverejnil výsledky 6 súbehov, 3 v oblasti národnostných menšín v celkovej hodnote 204 miliónov 700 tisíc dinárov. Vzťahujú sa najmä na nákup zariadení pre základné a stredné školy, prepravu žiakov stredných škôl, programy a projekty v oblasti vzdelávania a zveľaďovania práv národnostných menšín vo Vojvodine. V rámci súbehu Múzeum Vojvodin Slovákov v Petrovci získalo 90 tisíc dinárov na zhotovenie a postavenie tabuľ a obecná knižnica v Kovačici získala 70 tisíc dinárov na tlačenie dvoj a viac jazyčných formulárov. Na dnešný deň v roku 1795 sa narodil učiteľ, jazykovedec, slavista, básnik, historik, etnograf Pavel Jozef Šafárik. Položil vedecké základy slavistiky a bol predstaviteľom úzkých vzťahov medzi Čechmi a Slovákmi. Pre našu krajinu je zvlášť pozorúhodné jeho pôsobenie v Novom Sade, do ktorého prišiel 15. septembra 1819 ako profesor a riaditeľ srbského pravoslávneho gymnázia. Jeho meno nesie Univerzita v Košiciach a niektoré katedry Prešovskej univerzity. V rodnom dome v Kobeliarove má zriadenú pamätnú izbu. V centre Nového Sadu je jeho menom nazvaná ulica, ako aj dva slovenské spolky Slovákov, žijúcich v Srbsku, v Novom Sade a v Dobanovciach. V Starej Pazove jeho meno nesie jedna ulica. Zajtra bude prevažne slnečno a teplo. Najnižšia teplota vo Vojvodine bude v rozpečí 12 až 18 stupňov a najvyššia dosiahne 30. Pritom bude fúkať slabý až mierny východný a juhovýchodný vietor. Takmer identické počasie meteorológovia ohlásili aj na piatok. A my predpovedou počasia končíme dnešné spravodajstvo. Vám ďakujeme za pozornosť a želáme pekný zvyšok dňa.